Dobrý deň. V tomto návode si ukážeme, ako stiahnuť report po ukončení cyklu. V navigačnom paneli na ľavej strane vyhľadajte ikonu reportov a zvoľte položku Koniec cyklu. Po prechode na stránku Koniec cyklu musíme vybrať program a cyklus, ktorý chceme zobraziť kliknutím na zvolený program a cyklus v ponuke v ľavej časti obrazovky. Následne sa nám zobrazí zoznam konfigurácie analyzátorov, ktoré máme pre daný program nakonfigurovaných a možnosť generovať správu o cykle pre každý z analyzátorov. Vpravo kliknite na položku Generovať report o cykle a report sa generuje pre konkrétny prístroj. Všetky reporty naraz, kliknite na Stiahnuť zip súbor a všetky súbory sa stiahnu vo forme zip súboru do vášho počítača. Ďakujem za pozornosť.